Preto každému pomáhajte. Kto od vás žiada, neodvracajte, nakči druhý. To nie. No, ja som 95-ročný, nemám penziu, za to nemyslím, Pán Boh mi dal zdravie, nemyslím chodiť za liekami, a čo by aj mal, ja by aj zabudol, alebo by aj dva popil, čo jedno za druhým, lebo navyše sa žúri. Inak len bola ako keď ja už som tam mal, ale nemá to každý tak. Ja nedávam na doktorov, ale na bicykle, ale radšej. Ja to mám tak 2 razy do týždňa, kdekomu idem potom tam obaviť, nanosiť drevo do vedrov, nabrať uhlia, už mu čo treba, do obchodu. Teraz každý mesiac, čo sa chodia tie lieke, vyberať lieke, a väčšinou sa mňa pýtajú tam, keď príde, no a čak ty si nechorý, nemôžeš lieke, na komu ide? Ja som humanitár, reku, ja humanitárne nosím. 20 rokov, ako mi manželka zomrela. Ja žijem s mojou staršou dcérou aj so zaťom vo svojom dome. Za 10 dní budem mať 95 rokov. Mnoho pamätám. Mnoho som prešiel. Ja som na veky všetko ťažké roboty robil. Chmieľare bolo dosť ťažko robiť. Už som mal 80 rokov, ešte som chodil do poľa po 20 dní do ciroka, 20 dní do papriky. A či mi to bolo način, či mi nebolo, ale mne to bolo chuť. Ja som do prírode chcel, naveky v prírode mne bolo edoraz. A ja by nemohol byť sami a zavrený a v chyži, to by bolo ako za mňa utišalo vesmej. Nemohol by. Ja myslím, tak, s družstvom by. Ja ak nemám robotu, ja som chorý. A ak mám robotu, potom som zdravý, ja to rozbehám všetko. Som najstarší v dedine, a chodím pomáhať mladším odo mňa 10, 12, aj 15 rokov. Len na kto na čele nepíše, koľko ja mám rokov, lebo po dedine každý má, ešte si živý, naživý, a čo ti smie tam. Veľa sa ti modlia za mňa, aby žil 100 rokov, aby im vyšne, lebo vyšne ja begel celý pooberám. Nemôže každý aj nastromiť, bojí sa. A niekto ja sa nebojím.